Nechápal som, prečo si na mne začala tak agresívne hľadať chyby, teraz chápem, chcela si balans. Nechápal som, prečo si si dala vytetovať prepáč, teraz chápem, ten tater je tvoj nový chalan. Bolo mi divné, že z otázok, kedy svadba, kedy deti, si prešla na to, že sa musíme pobaviť. Že taká zmena prišla, keď som bol v Amerike a ešte zďaleka som sa nestihol ani pobaliť. Bol som v tom, že ti bolo iba ľúto, že si na chvíľu nemohla cítiť naživo náš vibe. Že spolu zaženieme smutok, keď si ťa pritulím, baby, boli sme jak Bonnie a Clyde. Nerozumel som a teraz chápem, nevedel som a teraz viem. Hovorím ti to tak, ako vládzem, yeah. Roztrvala si aj to posledné, čo som mal. Spálila dobré a zbúrala chrám. Potom sa pýtaš, ako sa mám, tak odpovedám, ako vládzem. Roztrvala si aj to posledné, čo som mal. Spálila dobré a zbúrala chrám. Potom sa pýtaš, ako sa mám, tak odpovedám, ako vládzem, yeah. Odlietal som od osoby, ktorá vravela, že miluje. Pamätám, jak si mi hovorila, čo to znamená. Keď som sa vrátil, vraj si necítila nič. Co mi podlomilo kolena? Prečo si nepriznala, že to nemá význam? Prečo si mi vravela, že ti tak veľmi chýba? Hľadal som odpoveď na vyriešený príklad. Ty si hľadala chlapcov na storky ako výklad, yeah. Pravda je taká, že som sklamaný zo seba, lebo som ti veril, aj keď ostatní vraveli never. Súdil som teba podľa seba, teraz sám zbieram črepiny od kompasu, dúfam, že nájdem sever. Nerozumel som a teraz chápem, nevedel som a teraz viem. Hovorím ti to tak, ako vládzem, yeah. Roztrhala si aj to posledné, čo som mal. Spálila dobre a zbúrala chrám. Potom sa pýtaš, ako sa mám, tak odpovedám, ako vládzem. Roztrhala si aj to posledné, čo som mal. Spálila dobre a zbúrala chrám. Potom sa pýtaš, ako sa mám, tak odpovedám, ako vládzem, yeah. Medzi láskou a nenávisťou je len tenká čiara. Chcem, aby si vedela, že viem, že ma máš rada. A viem, že tiež vieš, že ťa mám stále rád. Ako si vravela, možno sa uvidíme. Možno z toho bude zasa iný príbeh. No na teraz to nemení nič na tom, že si mi roztrhala aj to posledné, čo som mal. Spálila dobre a zbúrala chrám. Potom sa pýtaš, ako sa mám, tak odpovedám, ako vládzem. Roztrhala si aj to posledné, čo som mal. Spálila dobre a zbúrala chrám. Ľudia sa pýtaj, ako sa mám, ja sa opýtam, ako sa máš. Všetko je tak, ako má byť. S touto myšlenkou sa dá žiť. A každá minca má dve strany. A žiadna z nich už nevíš.